Zábavno-obchodné centrum Max Skalica vás v nedeľu 8. mája srdečne pozýva na oslavu Medzinárodného dňa matiek. Pripravené je pre vás príjemné popoludnie plné krásy, módy a zdravia. Tešiť sa môžete na modnú show trendov, ktoré vám predstavia finalistky Miss Záhoria 2015, kadernícku show a veľtrh, na ktorom sa môžete dozvedieť nové trendy v líčení, česaní a obliekaní, môžete si dať spraviť myhálnice alebo nalakovať nechty. Ochutnávka vín od pána Kopečka, skalického trdelníku a miešaných nápojov. Pre najmenších je pripravený detský kútik a malovanie na tvár. Tešíme sa na vás! Milé dámy, prihláste sa do live premeny, ktorá je súčasťou dňa venovaného matkám. Prejdete celkovou premenou, o ktorú sa postarajú profesionálni vizážisti a stylisti. A získate kopu zaujímavých cien, tak neváhajte a prihláste sa.